Zdravím vás, dámy a páni. Tak v tomto videu by som sa vyjadril k postupu pri aplikácii zákona o slobodnom prístupe k informáciám. On má taký dlhší názov, ten zákon, a skrátený názov je zákon o slobode informácií. No, keďže mám určité praktické skúsenosti, tak by som sa s vami podelil a znovu som taký ako nahnevaný občan. Ja len tak stručne, tie skúsenosti sú také, a v podstate aj zákon, čo definuje, tak prakticky je to tak, že ten občan alebo organizácia môže požiadať len obyčajným e-mailom žiadosť o určité informácie orgány verejnej správy. No a keď to napíše, že to je podľa tzv. Zákona 211, to je taký skrátený pojem, že 211, podľa 211, no tak ako ten orgán verejnej správy musí, alebo mal by do 8 dní odpovedať. Sú tam ešte definované určité termíny na možné predĺženie, ale väčšinou by som povedal tak na 95-98% z praktických skúseností je to tak, že tie orgány odpíšu. Čiže mám skúsenosti z ministerstva dopravy, že buď na 8. deň, sem tam na nejaký 9., 10. deň, že nebolo to celkom dodržané, ale teda odpovedajú. No niektoré tie osoby si vymýšľali, že im také informácie nemajú a napísali to do bežnej odpovede. No to je ale chyba, lebo ten zákon definuje tak, že keď ten orgán verejnej správy nejakú informáciu, ktorú dostal žiadosti, nespracováva a nemá takú informáciu, napríklad Ústavný súd, to bolo také iné združenie, bol oslovený a sa tam žiadali určité informácie o zamestnancoch, respektíve sudcoch Ústavného súdu, tak dal rozhodnutím do vlastných rúk poštou, nie len mailom, ale poštou, to musí ísť do vlastných rúk, že také informácie nespracováva. A je možnosť sa potom ešte voči tomu ako odvolať do 15 dní. No, čiže to jednoducho je to tak a také máme praktické skúsenosti. No a stalo sa v poslednom čase na ministerstve vnútra, keď som žiadal za jedno občianske združenie informácie ohľadom určitých živností a ohľadom postupov, pretože boli na to rôzne názory a ako mne sú známe tam tie informácie, to tak spracovalo ministerstvo dopravy v spolupráci aj s Národným inšpektorátom práce, alebo tam bol nejaký iný orgán, tak jednoducho tie stanoviská mi boli známe, ale požiadal som napriek tomu, ako aktuálne ešte pred pár týždňami, nejaký mesiac, 2-3 dozadu, že podstate podľa tohto zákona. No. Aj som potom telefonoval s príslušným riaditeľom odboru, tak on mi to povedal telefonicky, no ale odpoveď neprišla a odpísal len teda tak, že však podľa telefonického rozhovoru. No. Takže žiadal som znova, pretože išlo o to, že tam to potreboval jeden dopravca vedieť, aby mal písomne stanovisko, že ako to je, aby sa mohol v prípade kontroly ako o to oprieť, alebo teda, že čo má konať. No, takže išla druhá žiadosť, no a zase mi bolo odpísané, že však podľa telefonického rozhovoru. No. Takže takýto postup si myslím, že nie je správny a zvažujem, že na to podám ako podnet na generálnu prokuratúru, alebo podám ešte tretiu žiadosť, opakovanú, a dám to zrejme na vedomie pánovi ministrovi vnútra, aby si tam spravil poriadky na tom príslušnom odbore a aby aj teda ministerstvo vnútra v plnom rozsahu dodržiavalo zákon. Bolo to ešte za minulej vlády, čiže nebolo to teraz v tomto období po novej vláde, takže potom očakávam, že ako sa bude nový pán minister k tomu postaví, respektíve jeho príslušní zamestnanci. No, čiže to bola taká jedna skúsenosť, taká negatívna, kde si myslím, že došlo k porušeniu zákona. No a preto som aj nahral toto video, pretože máme určité skúsenosti tiež. Už nová vláda, na jedno ministerstvo sme dávali a bolo tam asi 8 otázok.
8 otázok, no a očakával som, že odpovedajú, teda v tom zákone stanovenom termíne 8 dní, no a neprišlo nám nič. Neprišlo tam nič, žiadna odpoveď, a nebolo to len 8-9 dní, akože že by sa omeškalo, alebo teda 9-10, ale zhruba 2-3 týždne, zhruba, nemám teraz presne prehľad, musel by som to pozrieť, že proste nekonali viacero dní. No, tak bol podaný podnet na prokuratúru generálnu, no a prišla nám odpoveď teda v tom zmysle, čo som ja aj teda vedel o určitých postupoch, len za to chcelo tak ako vyskúšať, že ako bude konať generálna prokuratúra. No, čo je teda, aby ste vy vedeli, že je tam taká možnosť, ja som o tom vedel, pretože som čítal aj takú brožúru 300-stranovú, ktoré spracovalo občianske združenie Via Juris, však poznáme Via Juris. Toto bola dobrá brožúra s vysvetleniami a tam bola tiež spomínaná taká možnosť, že fiktívne doručenie. Fiktívne doručenie, to znamená v tomto prípade, že nedoručia vám nič, ale fiktívne to akože doručia, aj keď nič, no to je trošku také nelogické, ale je tam možnosť konať, je tam možnosť sa odvolať a sú tam určité doby, 3 dní a 15 dní. No, čiže v tomto zmysle nám aj odpovedala generálna prokuratúra, no tak sme konali a dali sme odvolanie písomne poštou, doporučenie, išlo v tom termíne, tej dobe išlo odvolanie. Pretože generálna prokuratúra v podstate že ešte nemôže konať, pretože neboli využité všetky právne prostriedky, takže bolo podané odvolanie. No a na moje prekvapenie, aj prekvapenie ďalších členov toho príslušného združenia, v podstate boli nám doručené len dva také dokumenty, jeden asi 3-stranový, jeden 500-stranový, avšak na tých 8 otázok nebolo zodpovedané nič. Či takú informáciu spracovávajú, či nespracovávajú, alebo nejaké také výhovorky, alebo mám skúsenosti, že tie orgány verejnej správy, aj ústredné orgány niekedy píšu kadejaké také slohové práce a omáčky, ale vlastne nezodpovedajú na tú konkrétnu otázku, alebo niekedy aj klamú, tak mám skúsenosti, mám na to dôkazy, že niektoré orgány aj teda miestnej štátnej správy na okresných úradoch proste klamali. Takže keď hovorím, že klamali, tak viem, že prečo, a keby ma dali aj na nejaké konanie a trestné oznámenie, že poškodzuje meno, tak ako môžeme sa kľudne sa môžeme stretnúť aj na súde. No, takže toto je taká akože skúsenosť negatívna, posledná, aktuálna. No a budeme sa v tom ešte radiť, ako konať. Zatiaľ neinformujem, o čo ide. Na určitých portáloch to je zverejnené, tie dokumenty, ale nie je to tam podrobne popísané, čo bolo, ako bolo, pretože boli sme v kontakte aj s jedným poslancom Národnej rady a očakáva sa určité, by som povedal, politické rozhodnutie. No. Takže to sú také skúsenosti, že by som povedal aj aktuálne, je potrebné, aby občania využívali tie všetky občianske možnosti, a to je či už zákon o slobodnom prístupe k informáciám, či už potom následne je zákon o prokuratúre a podnet na prokuratúru, alebo preskúmanie prokuratúrou, pretože prokuratúra je na to, aby posudzovala, že či orgány verejnej správy konajú v súlade so zákonmi a predpismi. No. Takže to si myslím, že tiež treba využívať, i keď sú tam povedzme aj možno určití poslanci, ktorí boli predtým občianski aktivisti. Avšak akože ak je názor občiansky a občanov, že niečo neprebieha tak, ako by malo, no tak treba dať aj ten podnet na prokuratúru. No a samozrejme, že keďže máme s tým skúsenosti, tak ako keď sa už nedá podobrodky, no tak je potrebné dať aj trestné oznámenie z podozrenia zo spáchania trestného činu, že tie orgány verejnej správy nekonajú to, čo majú. Takže keď sa nedá, no tak treba to dať aj orgánom činným trestnom konaní, a ako sa hovorí, teda hovorilo sa, ale padalo to rôzne, ale padni komu padni. No, čiže toľko by som akože dnes je síce nedeľa, druhá adventná, no sú to však ako dôležité veci, ktoré si myslím, že vyvolávajú
vyvolávajú určitú diskusiu a sú to vážne veci, tak preto i keď je teraz nedeľa, ale som tu v kancelárii, tak som akože natočil aj toto video. No. Takže fajnovú druhú adventnú nedeľu a občania, konajme občiansky.